Už môžem. Aha, takže vítajte, toto je môj Pifi vlog a dneska nám tu bude pomáhať moja sesternica Erika a ináč ja ťa vidím, tam je kamera, keď si ma. Je to kráva. Doslova. Nedá podobne. Fakt. Vážne, Erika? Áno, to bolí. No, my vám chceme povedať o jednom vtipe. Sú tie najslavnejšie. Takže... A keď už tak, pozrite si náš kanál Jokerky TV s kamoškou Jokerky TV. Nepozeráte, to je to nuda. Nuda, lepšie videá. Sú tam challenge, sú tam let's play, dobre, som. Môžem? Ja. Pokiaľ tu... Pozor, ja kúšem! Ja ho kúcham, takže chcem vám povedať, sú fakt halúzne, sú dva. Je autobus a zastaví na červenú. Nej to vtipné, ja viem. Ale poznáme sebe. Ten je lepší napríklad, že je veľký. A vypikne si oko! Aj to není vtipné. Ale ja poznám jeden dobrý vtip. Takže. Aha, ide blondínka po ulici a na zemi uvidí hovno. A nevie, čo to je. Vyhne a oblíže to. Fuj, hovno! Ešte, že som do ňo nestúpila. Takže, chcete vidieť, ako moja Erika vie tancovať buky buky? Buky buky! Je to dobrá tá stíčka. Dobre, tak toto, tento môj prvý vlog sa končí. Pík! Oh my god. Čaute!